začiatok januára. Počasí dobré, tak som toho využil. A nejaká rybka už sa podarila. Druhý kaprík tejto sezóny. Na novinku Americano. Krásna rybka, bojovník. Parádička. Konec februára. Biehal sem na pár hodín k voze. Jak sa zetmilo, hned první záběr. Takovanú uličku. Spolu s PVAčku s drvenýma bojloma a peletkama. Pěkný šupináček. Krása vec. Není moc veliký, ale poteší ju v túto ročnú dobu. Takže spokojný. Zdravím všetkých. Máme začiatok marca. Dneska pekné počasíčko. Vybehol som po troch dňoch chvíľku v vode. 3 dní späť sa mi podaril jeden šupináčik, ale až za tmy. Teraz to skúšam cez deň. Uvidíme, čo to povie. Konečne nefúka ten vetrisko, jak za poslednú dobu. Jednu udicu som hodil na pličinu spolu s PVAčkou a drvenými bojlami. Druhú som dal do hĺbšej vody. Majú to tam a už len čakať a užívať si krásne chvíle u vody. Určite sa vám ozvem, keby som náhodou niečo lopol, takže majte sa zatím a držím palce aj vám. Nech sa vám darí. Ležou to tam, ale hoďku. A pekný šupináček. Na Americano.